Čo by sa stalo, keby sme brali veľké dávky vitamínu D počas obdobia 2 mesiacov? Hovorím o vysokých dávkach vitamínu D, o dávkach 10 000 až 20 000 medzinárodných jednotiek každý jeden deň. Pritom tieto dávky nie sú veľké, pretože keď sme na slnku, tak počas 20 minút sa nám dokáže vytvoriť až 10 000 medzinárodných jednotiek vitamínu D a počas 40 minút sa nám dokáže vytvoriť až 20 000 medzinárodných jednotiek vitamínu D. Ale pritom Svetová zdravotnícka organizácia nám tvrdí, že odporúčaná denná dávka je 600 medzinárodných jednotiek vitamínu D, čo je veľký kontrast. Vitamín D je dôležitý pre našu obranyschopnosť organizmu. Je dôležitý pre imunitný systém, hormonálny systém, endokrinný systém a pre naše svaly. Aby tieto tkaniva a systémy pracovali správne, potrebujú každý jeden deň 10 000 medzinárodných jednotiek vitamínu D. Až 80% svetovej populácie trpí na nedostatok vitamínu D. A pritom vitamín D sa podieľa na procesoch až 10% našich génov. Ak budete správne dávkovať vitamín D, zbavíte sa bolesti, ako je bolesť krížov. Zbavíte sa zápalov. Takisto sa vám zníži hladina cukru v krvi a budete sa cítiť oveľa lepšie. Takisto sa vám zníži vysoký krvný tlak a vaše telo bude pracovať efektívnejšie. V tele máme jednu bunku, ktorá sa nazýva T-bunka a táto T-bunka bojuje proti vírusom a baktériám. Ale je veľmi dôležité, že takisto bojuje proti rakovinotvorným bunkám. A podľa viacerých štúdií je dokázané, že táto bunka nemôže pracovať efektívne a na 100%, keď má nedostatok vitamínu D. Takisto vitamín D bojuje proti autoimunitným ochoreniam a depresiám. Je dokázané, že ľudia s depresiami majú nedostatok vitamínu D.